Annapurny sme sa vydali do džungle. Cestu si spríjemňujeme raftingom. Krátky presun cez vidiek a vchádzame do Národného parku Chitwan. Pri vstupnej bráne sa pasú dve zachránené nosorožčatá. Priplatili sme si za noc v džungli v takomto skromnom domčeku uprostred ničoho. Dúfame, že sa nám podarí spozorovať tigra. Tiger žiaľ ostal v našich mysliach, ale aj tak tento zážitok stal za to. Veď uznajte, ako často máte možnosť prespať v divokej džungli. Nad ránom sme sa poprechádzali po lese za doprovodu našich rangerov. Nasadáme na jeepy a ideme za nosorožcami. Posilníme sa pivkom a nastupujeme na skutočnú pýchu nepálskeho námorníctva. Zahájili sme riečne safari. Pri pohľade na krokodílov sme sa v loďke radšej prestali mrviť. A na záver ešte jeden dopotený záber v rýžovom poli. Aj toto môžete zažiť v Nepále. Poď na budúce s nami.